2,3 sekundy. Na štarte Peter Mackoviak a Konzuela M. Jazdecký klub Mackoviak Spišskarová Ves majú štart povolený, pripraví sa Barteková, Naštický, Bajčík, Borbášová, Chalková. Rozhodcovský zbor upozorňuje všetkých jazdcov, že v tejto súťaži nebolo povolené plášte alebo vybavenie do dažďa, takže klasický jazdecký úbor v tejto súťaži. Les plus belles mon cœur qui s'emballe, des boîtes, des chichas remplies en mal. Je suis le reggae, qui s'accorde les cabos de carré. Peter Mackoviak bez trestných bodov, čas 59.